vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Vitajte pri pravidelnom futbalovom podcaste Prvá liga. Aj dnes máme pre vás nachystaných veľa zaujímavých tém. Braňo, pozdravujem. Ahoj, pekný pondelok všetkým prajem. Braňo, asi sa zhodneme, že počas víkendu bola riadna zima, ale najviac ma striaslo pri pohľade zákroku Denisa Vavra na Šula, na nášho ďalšieho reprezentanta Lukáša Araslina v prípravnom zápase Sparta-Kodaň. Áno, tak vidím, že nechodíš dlho okolo horúcej kaše v tejto zime a chceš sa zahriať, ale naozaj tak striaslo. Striaslo aj mňa a hlavne mi ostal rozum stáť, čo sa to akože vlastne stalo. Pretože ja beriem, že v zápole boja sa môže stať všeličo. Samozrejme sú zákroky také onaké, niektoré sú zákerné, niektoré sú tvrdé, niektoré sú odzadu, niektoré spredu, niektoré z boku. Ale toto, čo predviedol Denis Vavro, tak nechápem, čo to či mal vlčiu tmu alebo nejaké momentálne zatmenie mysle, ale naozaj zápas, prípravný, medzinárodný, v podstate áno, repríza súboja pred Ligy majstrov, v ktorom Sparta privítala FC Kodan, čiže Haraslín privítal v Prahe pre, pre kolegu Vavra, ofenzívny hráč privítal defenzívneho, no a približne v polovici prvého polčasu sa odohrala situácia, pri ktorej ozaj zamrazilo, pretože ak by Denis Vavro v tom sklze, ktorý teda išiel pod nohy nešetrne absolútne Šulovi, tak ak by ho naozaj, by mu trafil tú stojnú nohu, tak trúfam povedať, že by to z toho bolo vážne zranenie. Tak to sa iba chvíľu pozvíjal jeho reprezentačný kolega. Vavrov schytal červenú kartu, musel z ihriska, zápas, v ktorom nebolo umožnené vzhľadom na jeho dôležitosť a tak ďalej a ďalšie iné súvislosti ako keli, niekedy bývalo v príprave, že ak bol hráč vylúčený príliš skoro, tak dohral iný, aby ten prípravný zápas mal pre tie mužstva nejakú bernú mincu a pre tých trénerov. Takže Koda dohrávala oslabená, prehrala v Prahe 2-0 a chvala pánu Bohu, že Lukáš Haraslin je v poriadku. Chvála pánu Bohu, že je v poriadku. Tam prebehla údajne aj komunikácia zo strany Vavra, napísal nejakú SMS-ku. Uh, Haraslínovi, ale, ale Lukáš sa vyjadril, že on očakával nejaký, nejaký útok na svoju osobu v rámci toho, toho preberania lopty, ale teda nečakal až takúto intenzitu a teda skutočne on keby s tým možno nepočítal a nezareagoval na to už nejak v predstihu, tak skutočne by to mohlo mať nedozierne následky pre jeho kariéru. Našťastie teda je natoľko skúsený, že dokáže anticipovať aj takéto situácie a pripravil sa na to a teda logicky mal po zápase ťažké srdce. Na Samozrejme, Denisa. on priznal, že však útočník hrbtom v brane, keď otočený preberal loptu, tak musí počítať s tým, že môže prísť nejakému ataku. Samozrejme, no a toto, toto bola intenzita naozaj razantná a ak aj teda asi Šulo očakával nejaký atak, či už telom dotlačenie, alebo nejaký sklz, neočakával určite toto a určite neočakával to, že to urobí Denis Vavro. Smerom k nemu, s ktorým spoločne vybojovali vo farbách Slovenska postup na euro, kde spoločne by mali to Slovensko a pravdepodobne, ak sa nič nestane, aj budú reprezentovať to Slovensko na európskom šampionáte. Ja som teda čítal aj to, že teda Denis Vavro poslal SMS-ku Lukášovi, ale podľa toho, čo som tam čítal, to vyjadrenie, tak nemyslím, že sa stretli. Uh -huh. Nebolo tam napísané, že sa stretli, objali a niečo podobné. Čiže asi podľa mňa aj Luky musí asi trochu stráviť to, čo sa stalo. Denisa ja to predpokladám určite mrzí. Ale hovorím, ono by to bol samozrejme svinský tvrdý zákrok, aj keby to nebol hraslín, aj keby to bol hocik do iný, áno? Aj v majstraku by to bolo to, no, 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 normálne, no, či, to bola, červená karta Karta, to no. bola bordová karta, tam nebolo čo riešiť. Ja teda iba verím, že to nejako nenaruší atmosféru v týme, ako, ako že by títo dvaja... No, uvidíme. Predpokladám, že ak to tremer Kalcona videl, tak predpokladám, že mu vlasy stali dúbkom a teda myslel si, že čo sa to stalo tiež určite. No, nechcem teda byť hlúpy, ale aj komentátor toho zápasu nazval za ten počin faulujúceho Denisa Vavra, že to urobil ako blázon, ten mm -hmm. zákrok. Čiže je tam tých, tých indicí smerujúcich k tomu, že sa to nemalo stať, samozrejme veľa. Všetci vieme, že sa to stať nemalo a hovorím, opakujem, našťastie sa to obišlo iba teda chvíľkovou bolesťou faulovaného hráča pobytom na trávniku a, a našťastie teda je zdravý a je fit. Si hovoril, že v podstate trénerom tento zápas ani hráčom neprinesol ten efekt, ktorý prines mal. Aj Sparta, aj Konan sa tešili na veľmi kvalitný prípravný zápas. A tým, že vlastne Vavro do toho takýmto nešťastným spôsobom vstúpil, že sa nechal vylúčiť, tak jednoducho tie sily neboli na trávniku vyrovnané a už ten zápas nemal taký efekt, aký očakávali obe strany. A presne si veľmi dobre povedal aj to, že v súčasnosti už keď sa hrá oficiálny jej zápas, tak už nie sú možné tie nahradenia vylúčeného hráča nejakým alternantom 11. Tým. Za prvé sú v tom zapojené stávkové kancelárie, za druhé je to vedené ako oficiálne zápas, ktorý prenášajú televízie v rámci priamého prenosu, takže tam takéto úlavy, aké boli možno ešte v minulosti, do úvahy absolútne neprichádzajú. Tak predpokladám, že Denis Lavor si to asi vyžral obrazne povedané aj v šatni minimálne od trenera. Vyžere si to určite ešte aj od spoluhráčov z reprezentácie, ale určite ho za toto nikto nepochváli. No ale tak dobre, už je to minulosť, hovorím, stalo sa, čo sa stalo a našťastie Jaraslín zdravý, ale opakujem, no keď sa oni dvaja stretnú, treba na reprezraze, ako, sa tam budú, ako tam budú spolu debatovať, alebo čo sa bude diať a to je, to je, vo hviezdach. Veľmi rušný víkend zažil aj David Hansko. Feyenoord vyhral v Arnheme 2-1, ale videli sme obrázky, že teda bolo tam poriadne horúco pre zmenu. No v Holandsku toto sa začína byť folklór posledné sezóny na tých štadiónoch. Vieme, že Chroninchen minulé sezóny a tak ďalej. A tak aj Feyenoord. Aj Feyenoord, samozrejme. A naozaj, že je to až neuveriteľné, že potom všetkom, čo sa dialo kedysi ešte v minulom storočí, v rokoch 80. a 90. na futbalových štadiónoch, ako sa to snažili teda vyplieniť, to vagabundstvo a vandalizmus z tých štadiónov, tak máme tu rok 2024 a v Holandsku jednoducho to opäť prestávajú mať pod kontrolou a dejú sa tam veci, ktoré s futbolom absolútne nesúvisia. A to, čo, teda, čo sme sa bavili o tomto zápase, tak je to naozaj hrôza, že bol prerušený zápas kvôli tomu, že fanúšikovia vtrhli na hraciu plochu. Skupina 30 fanúšikov sa dostala na plochu, zdemolovali nielen zariadenie VAR, ale dokonca ohrozili a niektorí na to aj doplatili handicapovaných fanúšikov, ktorí sú v blízkosti hracej plochy. Tí museli byť po tomto incidente z bezpečnostných dôvodov z toho štadióna vyvedený a to je, to je, to je hrôza. Ako ja si to neviem ani len predstaviť, ako sa tí ľudia museli cítiť. No, je sila, že sa to vlastne ten zápas dohral. Ako mm. na pokon. No, že zdemolujú var, ublížia tam handicapovaným divákom ako a zápas sa dohral. No, tak som zvedavý, aké to bude mať e, následky ďalej. Čo sa týka disciplinárky holandskej, ako to vyhodnotí organizátori zápasu, ako z toho odskačuť samotný klub, či bude mať zavretý štadión a tak ďalej a tak ďalej. No každopádne Feyenoord vyhral, ale určite ten pocit v tej šatni, keď sedíš potom asi vyhral a vidíš takéto čosi, tak máš veľmi zmiešané pocity. Ja si neviem pomôcť, ale za mňa v Holandsku by sa malo udiať niečo, niečo razantné, pretože Pamätáme si 80. roky alebo aj 90. roky, ale skôr tie 80. minulého storočia, keď v Anglicku bola tá situácia nekontrolovateľná, však boli konec koncov vylúčení z európskych pohárov na 5 rokov, ale dokázali si urobiť poriadok. Aktuálne tie stánky v Anglicku sú bez nejakých bariér, ten kontakt diváka s trávnikom je absolútne bezprostredný a jednoducho málo kto si tam dovolí vybehnúť na ihrisko a keď sa aj niečo takéto stane, tak pre toho diváka je to konečná. Ano. Viac už sa na futbalový zápas nedostane. Kdežto v Holandsku v posledných mesiacoch, ako si to povedal ty, to je vyslovene folklór. A nedokážu s e, nič robiť holandskí funkcionári a predstavitelia a tamošieho zväzu, ale asi by sa malo stať niečo razantné. Asi áno, však je to jedna vyspelá krajina, vyspelá futbalová krajina a deje sa im to tam príliš často v poslednej dobe, takže určite by ste mali niečo urobiť a takisto, no tak prosím, doživotný zákaz vstupu na futbal, keď budú identifikovaní tí vagabundi, doživotný zákaz vstupu na futbal a je to vyriešené. Fénor vyhral 2-1, jeho najväčší super v boji o titul PSV Eindhoven, prvýkrát v sezóne stratil body v 18 dueloch, 17 výhier, 1 remíza, takže stále má veľmi komfortný náskok Eindhoven, 10 bodov pred, pred Rotterdamom, ale v každom prípade to, čo predvádza... Eindhoven v tejto sezóne je neuveriteľné. Skôre 60 gólov dali, 8 dostali, 18 zápasov, 17 výhier, jedna remíza, je to sila. Sú oni teraz tým súverenom tej sezóny, ale u Feyenoord je dobré, že je druhý. Čo je tiež priečka zaručujúca štart v Lige majstrov a minimálne tú druhú priečku, ak si udržia tie preteky za Eindhovenom, no to už bude ťažké, ale vieš, dobre, že sezóne sa môže štať čokoľvek je dlhá. Teraz si predstav, že Eindhoven trikrát po sebe prehrá môže sa stať. No a Feyenoord vyhrá a už sú pri sebe, takže uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Každopádne David Hansko je stále pilierom Feynordu a stále sa rozpráva o ňom, že kam, kde, kedy, ako, aj keď teraz vlastne predložili iba zmluvu. Čiže je veľmi dobré, že je veľkou oporou tohto holandského veľkoklubu, že stále hráva a naozaj je aj obrovskou oporou našej reprezentácie, reprezentácie čiže smerom k Euru stále výborné. Áno, Hansko je spajaný s PSG Eindhoven a máme ďalšie prestupové železko v ohni a tým je Robo Skutočne počas uplynulých mesiacov v porte v drese Boavišty ukázal, že zosilnil, viackrát sme tu o tom hovorili, spevnil ten chalan, získal sebavedomie, ten čuch na góli väčšinou nesklame, dal 7 gólov, patrí medzi najlepších strelcov portugalskej ligy a samozrejme si to všimli aj v iných súťažiach, už dostali údajne ponuku konkrétnu od Lille a takisto od Sevie, konkrétne 5 miliónov eur plus bonusy, no a hovorí sa aj o veľkom záujme, Verderu Werderu Brémy. V Nemecku si ho pamätajú z jeho účinkovania v Düsseldorfe. Vtedy ešte nebol možno v takej fáze, ako je teraz, ale skutočne uh, Robo ide hore a aj jeho cena ide hore a samozrejme záujem týchto klubov ma absolútne neprekvapuje. Dobre, ale na druhej strane Robo si preskakal toho dosť, tiež išiel z Žiliny ako veľmi mladý do Feynordu, tam na chvíľočku zažiaril a potom sa začali tie peripetie s tými hošťovaniami, kade tady, ako si spomínal Dusseldorf a nebolo to ani ďaleka to práve orechové on aj v, tej, v, tom Portugalsku bol najprv na hostovaní a sám to spomínal pred štartom tejto, na tlačovkách reprezentácie keď, pred kvalifikáciou, že on jednoducho nikde nebol doma. Nikde sa necítil v tom kolektíve. Ty, keď si v tom kolektíve, v podstate, keď sa tam cítiš ako host v tom manšafte, no, tak ako sa ti hrá. Nikde nedostal žiadnu dôveru. A tu ju dostal. Tu ju dostal. Z hostovania sa to zmenilo na tvrdý prestup. Je kmeňovým hráčom a vážia si ho tam, hrá stále v základe, stále je v základe. Je najproduktívnejšie hráč. Najproduktívnejšie, okrem tých 7 gólov dal myslím ešte dva v, pohár, v pohári portugalskom. A čiže neviem, či keď konečne našiel to, čo hľadal, že zastabilizoval aj svoje postavenie v mústve, svoju vážnosť, ukázal svoje kvality, či je teraz to obdobie zrovna silou, mocou sa niekam hrabať zase. Ja neviem. Samozrejme, Ide o peniaze aj. Ide úplne. aj klubu, aj hráčovi, aj všetko, ale keď sa to pozriem trošku z tej športovo-ľudskej stránky, že tam naozaj sa konečne zakotvil a zase to je ten Robo Boženík, ktorý aj pre reprezentáciu tým pádom je úplne oveľa užitočnejším hráčom, ako bol keď sa chudák motal po a nikde nehrával poriadne, tak je to na zvážení, ale ja by som na jeho mieste ešte nešpekuloval. V každom prípade mu to určite pridáva na sebavedomí, že sa okolo jeho mena točia významné kluby. S tým súhlasím. Uh, či prestúpi, či neprestúpi, určite uh, ho to podporí a dodá mu to opäť nové sily, nové sebavedomie a môže to naplno prejaviť, či už v drese teda Porta, alebo v prípade toho prestupu. Ale absolútne súhlasím s tým, že keď si raz doma a zvykať si na nové prostredie, zvlášť keď sa ti darí a keď si tam doslova zamodlú... Keď si, to je to našiel, keď si to konečne našiel, to čo si hľadal, lebo on chudák to dlho hľadal, tá motanica trvala dlho, tak kto vie? Hovorili sme, že jeden z tých záujemcov je aj Werder Bremy, no a Bremy doslova šokovali. Počas víkendu Bayern Mníchov zvíťazili v Mníchove 1-0. 16 rokov na to čakali Bremčania, aby zdolali Bayern. Z 27 zápasov 26 krát prehrali. Teraz sa im to nejakým zázrakom podarilo a tréner Mníchovčanov Tuchel, tak ten bol parádne nahnevaný na svojich zverencov. Neuveriteľným spôsobom im vyčítal takú laxnosť, také ako keby išli už do zápasu s 10 bodovým náskokom v Bundesliga a v očakávaní dôležitého zápasu Ligy majstrov o niekoľko dní. Skrátka, nenechal na nich suchú niť. Nenechal na nich suchú niť a bude zaujímavé sledovať, ako teda bude teraz Bayern naháňať Bayern, lebo prvý je Leverkusen, myslím, o 7 bodov momentálne, aj keď teda má zápas k dobru, ale ten náskok už je dosť veľký, aj keď teda by to boli zrovna teda 4 body, tak predsa len už ten Bayern bude trochu viac pod tlakom, ako býval, aj keď teda v minulej sezóne to boli preteky s Dortmundom. s Dortmundom úplne do poslednej chvíle a Borussia už držala titul v rukách a nakoniec je vyklzol. A zase to bol Bayern, ktorý sa tešil z majstrovského titulu. No ale nedám nepovedať, že okrem Bayernu zakopol aj iný favorit zo špice tabulky Bundesligy a to Stuttgart. A tam nás to potešilo veľmi, pretože tiež prehrala 0-1 s Bochumom a tam ten jediný gól zápasu dával náš reprezentant Matúš Bero, ktorý očividne potom ťažšom zranený sa etabloval naspäť do zostavy základnej svojho týmu a tento raz aj dal trojbodový gól, takže budeme veriť, že Matúšovi Berovi to pôjde takto aj ďalej, že bude, aj keď teda jeho prvotnou úlohou úplne teda nie je striať góly, ale prečo nie, že bude takto ďalej pokračovať a samozrejme, takto bude ďalej pokračovať aj Láslo Beneš, tiež pôsobiaci v Nemecku, ale z Hamburg v druhej Bundeslige, ktorý tiež sa strelecky presadil, dával gól na 2-0 na ihrisku Šalke, dva, dve Bundesligové bašty, hrajúce o súťaž nižšie, ale Hamburg teda bojuje stále na špici o návrat medzi elitu. Myslím, že to bol Láslo 9. gol v sezóne a keď som si teda správne pozrel, tak momentálne je tretí najproduktívnejší hráč celej súťaže, keď bereme aj goly asistencie. Takže dvaja páni v Nemecku pôsobiaci z našej stredovej rady reprezentačnej tak budem veriť, že budú zdraví a že sa im bude dariť takto aj naďalej. Áno, Láslo, u neho sme zvyknutí na tie góly. U Matúša to bol premiérový gól v Nemecku, ale skutočne dôležitý, trojbodový. No a keď sme tu rozoberali tie nemecké zápasy a teda spomenul si Leverkusen, oni to mali veľmi ťažké v Lipsku. Dvakrát prehrávali a v podstate ten výťazný gól na 3-2 dali v nadstavenom čase. Ale znova ukázali takú tú buldočiu dravosť, že chcú byť takým tým právoplatným vyzývateľom, mníchovčanom a chcú im narobiť minimálne toľko problémov, ako im v Lani urobil Dortmund. Dokonca samozrejme by boli radi, keby to dotiahli až do konca, ale budú to mať ťažké. Vieme, že Bayern je neskutočné mužstvo, ktoré dokáže vstať aj z nejakých problémov a dokáže ísť ako vyslovene ten nemecký stroj. Takže budem veľmi zvedavý aj na túto konfrontáciu. Áno, a keď si spomenul tie nadstavené časy a tak ďalej a tak ďalej, tak Víkend v Španielsku bol veľmi výživný. Z tohto pohľadu sme sa o tom už bavili. Ja len poviem akože krátku, krátku v súku. V nedelných zápasoch v štyroch padlo 22 gólov, to máš 5,5 gólu na zápas, čo doslova gólové hody, ale prepáč, som ťa prerušil. Tak Bohode, pohode, gólové hody, no a diváci na štadióne Santiago Bernabe a podľa mňa museli čumieť teda poriadne, ako žaba z prachu, lebo keď tam prišla posledná Almeria, ktorá dovtedy mala ani jedno víťazstvo, iba 6 remis, 6 bodíkov za 6 remis a viedla po prvom polčase nad Realom 2 -0. tak to teda asi, sa, asi, asi, asi teda trávili túto, túto skutočnosť fanúšikovia Bieleho baletu veľmi ťažko. Zas fanúšikovia Almery a všetci ostatní v Španielsku, aj fanúšikovia Barcelony potom trávili veľmi ťažko to, čo sa stalo po prestávke, keď Real vlastne otočil na 3-2. No ale VAR bol v permanencii, teda nezastavil sa v podstate. A všetky rozhodnutia v prospech reálu? To, teda áno, všetky rozhodnutia, až teda na myslím, gol Bellinghama, kde bol offside. Mm. Na, ale všetky rozhodnutia v prospech realu, no a áno, ten gol na 2-1, tam sa posudzovala ruka hráča hostí, ale či tie zákroky predtým, zrovna Rudigerovo naskočenie na chrbát braniaceho hráča a tak ďalej. No všetko sa udialo v prospech Realu, ktorý nakoniec ukázal, mal veľa šancí, mal nožničky Bellingham a to rešli vedla vedľa a tak ďalej, ktorý nakoniec v 99. minúte sa pretlačil k tomu víťazstvu, keď hráč zápasu Bellingham hlavou poslal loptu na Karvachla, ktorý na zadnej žrdi tu doklepol do sieťa, Real v 99. dal na 3-2 a teda tešil sa z víťazstva. Čo fanúšikové Realu samozrejme odkomentujú parádny obrad a tak ďalej rozhodcovia rozhodli. Nepraníci Reálu samozrejme majú teraz argumenty proti. No ale aj Barcelona sa poriadne vytrápila, povedzme si pravdu. Viedla 2-0. Potom je dal bývalý hráč Realu zo so okolností Isko 2 góly a zastavu 2-2 teda pôsobili Blaugranas na tom ihrisku veľce, veľce roztvačito. Mm. A keď záver to tiež nakoniec pretlačili na svoju stranu a, a vyhrali. A... Bolo zaujímavé sledovať reakcie oboch trénerov, či už Karla Ancelottiho v Reale Madrid, alebo teda... Šaviho Hernándeza vo farbách Barcelony, tak samozrejme Karlo bol veľmi spokojný. Priznal si, že možno netrafil úplne základnú zostavu, že mužstvo bolo unavené a že možno aj ten predzápasový tréning nebol úplne ideálny, ale do druhého polčasu urobil hneď na začiatku trojnásobnú zmenu, nasadil troch nových hráčov, tá hra chytila trošku taký iný švih, by som povedal, rozpohybovala sa hra Reálu a aj keď teda s odretými ušami a skutočne s výťazným v 9. minúte z nadstaveného času, tak ten Real úlohu favorita splnil. Samozrejme, tréner Barcelony sa k tomu vyjadril tak uštipačne, veď ste to videli, ja to nebudem ani komentovať, a zkrátka takéto tie vyjadrenia, ale... Tak to musí byť. Tak to musí byť, ale... Jak by to bolo, keď povedal, že som rád, že Real vyhral, ale to perfektný. A perfektný vár, úžasne. Užil som si to. Tlieskal som. Tak, no ale... Ferran Torres odohral jeden, megazápas. mega zápas. Tri góly dal, na jeden prihral Joaovi Felixovi, inak tento Portugalčan to trafil vonkajším priehlavkom. To žrdí. To je jeden z najkrajších gólov víkendu minimálne a možno aj španielskej ligy za nejaké obdobie. A spomínal si Iska. Ja som si ho užíval normálne. Ten hral tak... tak Jak za starých čas, keď hral ešte v reprezentácii a práve za ten Real Madrid, no hral perfektne. Ale Žiaľ pre neho a teda žiaľ pre jeho mužstvo nemal nárok práve na toho Ferrana Torresa. No Ale Ferran Torres musím povedať, že oslavil perfektne jubileum, pretože to bol jeho stý zápas za Barcelonu a on ho oslavil takýmto spôsobom. Mm. A, takže je to, je to sila. V každom prípade lídrom španielskej ligy ostáva Žirona. Tam sme mali ďalšieho hrdinu. Ukrajinčan Doubik dal neuveriteľný hetrik. V priebehu si to rátal. 6,28. No 6,5 minúty prehrávala Žirona 0-1, ale skutočne Doubik zavelil do protiútoku v rámci niekoľkých minút zvrátilo priebeh stretnutia Žirona zvíťazila 5-1 a je teda na čele primery divisie. je tak, keď si už len zoberie, že FC Sevilla vládca v podstate, áno, v Európe koľko titulov získali v priebehu pár rokov a dneska sú v stave, že dojdú na trávnik Žirony a tá im fúkne peťku. Hm. Za im fúkne peťku a tá Žirona sa vlastne vrátila na čelo tabulky, aj keď hľadom na to, že Real hral super pohár, tak má o jeden zápas menej odohratý, ale je to sila, no. Žirona, ja som zvedavý, dokedy im to vydrží, naozaj. Že kedy prídu nejaké väčšie komplikácie, že by, ja neviem, dvakrát po sebe prehrali, alebo niečo jednoducho. V roku 2016 sme sa takto pýtali vždycky kolo čo kolo, že kedy už ten Lester zakopne. A nezakopol. A nezakopol doťahli ho. to do víťazného konca. A je to jedna z najväčších futbalových rozprávok 21. storočia. No a Žiro to má všetky predpoklady na to, aby to nadviazala na to, alebo aby to napodobnila. Ja neverím, že to reál tomu neverím. No ale, lebo keď to zoberieme, že keď, ak ten zápas dobrú zvládne, tak ide pred nich. No hm. ale... Jasné, no kto vie, kto vie, ale je sila, že tak dlho tak dlho tá Žirona múti tú vodu na čele Ligy a kto vie, dokedy ešte bude. Na no ten Dovbykov počin, no tak urastený Ukrajinec, naozaj no v priebehu 6,5 minúty, tie tri góly, sú útočníci, ktorí nedajú za celú sezónu 3 góly. On ich dal 6,5 minúty. momentálne myslím, že najlepší strelec z Ligy už so 14 gólmi. A keď si dobre pamätám, on dal Hetriga aj našej 21. -tke sa mi vidí, že v tom zápase Barážovom, alebo 20, to bola už teraz. 21. -tka. 21, -tka, hej. No, v každom prípade máme teda známeho lídra španielskej ligy, je ním Žirona, a zmena nám nastala v Taliansku, kde v podstate Inter Milano sa dlho vyhrieval na tej prvej priečke, ale Juventus ťa neskutočnú sériu a teda dostal sa pred neradzuri, aj keď teda Milančania majú zápas v dobrú, ale Juventus teda ide a... No, Juventus, šlape. Je, Juventus je späť? Ten súboj s Interom Milánom bude pravdepodobne zaujímavý. Veľmi zaujímavý. V súvislosti s talianským futbalom sa hovorí aj o Jose Moríňovi, údajne s ním je už v kontakte Aurelio de Laurentis, šéf SSC Neapol. Sú tam hra aj iné mužstva, lákajú ho do Sáudskej Arábie, tam sa ale Portugalčan vyjadril, že vyšiel nerád. No a dokonca som čítal špekulácie, že Ferenc Vároš si robí záluzk na takéhoto trénera, ale samozrejme, ak berieme tieto tri adresy futbalové, tak najviac mi to pasuje na ten Neapol. Minulý týždeň sme hovorili o tom, že Antonio Conte by mal za, nie, že mal zaujímavé, nejak sa spájalo toto meno. Hej. V každom prípade Jose Mourinho a Neapol to by nemusela byť úplne zlá väzba. Asi, možno by ich prebral práve ono, on, kto vie. Pred dnešným podcastom sme sa bavili aj o Anglickej lige a tam teda, čo my... Utkvelo v pamäti, bol český reprezentant, coufal. <laughs> ďalší miláčik. Ten potom ako urobil škandál v, v reprezentácii, keď bol sa baviť v klube Belmondo pred rozhodujúcim kvalifikačným zápasom, tak teraz sa síce v úvodzovkách nevyznamenal v civilnom nejakom živote, alebo mimo risk, ale teda na trávniku, čo kladivárov a fanúšikov kladivárov tiež nepotešilo, pretože sa nechal vykartovať a No ale ako sa nechal vykartovať? Prvú dostal v 93., druhú v 96. A West End, ktorý vyhrával 2-1 a teda stíhal, alebo stále stíha 5. Tokne, to znamená, že pohárovú priečku, no tak v 99. tuž dokonca, neviem či aj nie, neskôr, dostal gól, no a tým pádom z toho bola len remíza, bola to remíza na ihrišku Sheffieldu United a McBurney dal ten gól a dal ho v 13. minúte nadstaveného času z pokutového kopu a štatisti v podstate prišli s informáciou, že je to najneskorší gól v histórii Premier League. Takže Coufal takýmto spôsobom pomohol svojim kladivárom. No, Coufal a tréner Zoufal. <laughs> Asi tak. My nezúfame, my sa tešíme, my sa tešíme na pohyby v našich kádroch. V podstate sme sa bavili o Slovane, čo sa tam deje. No a odtiaľ prichádzajú zaujímavé informácie. No odtiaľ prichádzajú zaujímavé informácie a už keď teda samozrejme v dnešnej dobe treba sledovať aj sociálne siete, kde je Slovan aktívny, ale kde sú teda aktívni aj jeho fanúšikovia, ktorí pod tie príspevky čo to aj napíšu. No a bolo zaujímavé sledovať ten prípravný zápas ešte pred odletom na sústredenie s Výškovom, s výškovom kde vlastne Slovan prvý polčas 2 Prekvapujúco potom to v druhom polčase nejakým spôsobom aspoň na 2-2 dal, ale tam bolo skôr zaujímavé ten, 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 ten rozhovor s Ivanom Kmotrikom mladším sledovať v polčasovej prestávke, kde teda rozprávalo o nejakých možných pohyboch v kádri a kde aj padlo to, že teda Lovat je už na isto na odchode, odletel do Turecka. Čo si samozrejme viacerí vysvetlili, že do Turecka, takže bude to nejaký turecký klub, leže my sme sa už bavili, že je zima, je zimné prípravné obdobie a Turecko je rajom pre kluby z celej Európy, kam chodia na zimné sústredenia, pretože sú tam výborné klimatické podmienky. No a vtedy sme zabavili, že kto vie, čo z toho vyleze, lebo nebolo konkretizované, ktorý klub to je. Odletel do Turecka. No nakoniec z toho vyšlo, že prestúpi do Čečenska, do Grozného a to už úplnú radosť fanúšikom Slovana teda nespôsobilo. A ani to, že v podstate Transfermarkt odhadoval jeho sumu na 600 tisíc eur, ktorá bola ešte rok predtým milión a nakoniec išiel za 350 tisíc podľa tohto zdroja. Čiže lavák po cenu predaný pravdepodobne, čo tiež fans Belasich okomentovali náležitým spôsobom. No a samozrejme všetky zamestnáva sága Aleksandar Čavrič. Hráč, najlepší hráč ofenzívny posledného obdobia, strelec, chlap čakajúci na slovenské občianstvo, o ktorom sa rozpráva aj v súvislosti so slovenskou reprezentáciou, pravdepodobne odíde Japonsko, Čína, odleteli veľa si na sústredenie do Kataru, Alexander bol údajne teda videný, že odletel, ale na fotkách do sústredenia, ktoré sú, na jednej fotke sa nevyskytuje zatiaľ. Čiže pravdepodobne sa ten prestup už dáva do konečnej finálnej fázy. Ja som naozaj zvedavý, že za koľko to bude, kam to bude, akú zmluvu tam Čavrič podpíše. No a v súvislosti s tým v tom rozho rozhovore prestávkovom povedal Ivan Kmotrik mladší, že Slovan má vyhliadnutú adekvátnu náhradu, keby odišiel hráč takéhoto kalibru ako je Aleksandr Čavrič, adekvátnu náhradu, aby nešiel s kvalitou dole a aby mohol mútiť vodu takým istým spôsobom ako s Čavričom. Meno samozrejme nepadlo. Meno jedno vyliezlo na povrch z nejakých futbolových kuloárov, zákulisí, že by to malo byť Gerson Rodriguez, ktorého si fanúšikovia slovenského futbolu veľmi dobre pamätajú zo zápasov kvalifikačných Slovenska s Luxemburskom, kde nám teda naozaj naše obrane robil poriadne nohy a v tom zápase tam, kde sme vyhrali 1-0 s odretými ušami, tak Martin Dubravka mu chytil tri čisté góly, dá sa povedať tomuto útočníkovi. Je to útočník nové pleti, viditeľný aj tým, že má dredy a dlhý cop, čiže určite si ho fanúšikov vybavia. Myslím si, že tým, čo predviedol v zápase proti Slovensku, by bol určite platný. Ak by hral tak, tak by bol pre platný. On je hráčom Dynama Kiev, je na v tureckom Sivaspore, tam v podstate nehráva. Mm -hmm. Čiže možno by to bolo vykúpenie aj pre ňoho a možno by teda pomohlo aj Slovanu, ale hovorím, to sú všetko zákulisné reči. V Luxemburgu som bol zo okolností na tom zápase a bolo radosť osledovať. On okrem tých šancí, ktoré boli v tých highlightoch, tak on Pracoval aj pre Must, urobil nejaké príležitosti pre ostatných, vybojoval loptu, prikryl loptu, skrátka, v tom zápase podal veľmi zaujímavý výkon a ako si povedal, pokiaľ by takéto niečo dokázal aj vo farbách Slovana, bavíme sa o tom ako o hotovej veci, samozrejme je tam milión otáznikov, tak by to mohlo byť zaujímavé. Ja som zase niekde našiel meno, že Patrik Helebrant, to je syn Aleša Helebranta, ktorého si pamätáme z účinkovania v Petržalke, hráč Českých Budejovic, tiež ofenzívny záložník a v Česku o tom špekulujú, že by mal sa presunúť do Bratislavy. Tak uvidíme skrátka, tento prestupový kolotoč trvá, trvať ešte bude, no a do začiatku sezóny uvidíme, ako tie mužstva posilnia a čo teda sa udeje v jednotlivých kádroch. Presne tak, uvidíme, čo sa udeje. Samozrejme, fanúšikov slovenského majstra to zaujíma dvojnásobne, pretože Slovan je v hre ešte v Európskej konferenčnej lige a dnes máš 22. január a v polke februára v podstate prichádza dvojzápas s Grácom, tak aj preto Slovanistov zaujíma akom stave vlastne vybehne ich káder do zápasu tej konfrontácie, v konfrontácie s rakúskym uh -huh. tímom. verím, že počas týždňa nasledujúceho nazberáme čo najviac nových informácií, aby sme sa o nich mohli takto aj budúci pondelok pozhovárať. Dnes ďakujem za tvoje názory. Ďakujem a ja všetkým hovorím. Všetkým prajem ešte pekný deň a vlastne celý pekný týždeň. Podobne, všetko dobré.